informácie televízii ako jedinej ex-manželka advokáta potvrdila, že aj rodine je skutočne len ozvol. Je to s tým pásuje, hotová. SK. 21-ročný mladík dal trnavským policajtom dnes zabrať. Zrejme dlho museli čakať. Hviezdy a dlho môcť vypúšť. Na to takmer 4,5 promila alkoholu a popitosti porozbíjal. 21-ročnému náhodnému mladíku na podvodničky na tie boli odparkované na pokračoval a vyhliadol si vedľa stojací Fiat a Mazdu. Potom sa otackal asi 50 metrov ďalej, kde sa vybúril na Volkswagene. S takmer 4,5 promile sa mu však policajtov podarilo aj tomu zakrátko vybátrali. Poverený príslušník obvinil muža z prečinu poškodzovania cudzej veci. Sudca ho v skrátenom konaní odsúdila to na 4 mesiace. Ročný muž sa po pití alkoholu rozhodol pre adrenálnu navijacu, zahodil Fiatu a začal sa predvádzať priamo na ulici. Vždyť sa na plnú driftoval, ohrozoval tak okolo idúcich chodcov aj vodičov. Policajti ho však zastavili a priznal sa im, že pil. Policajná hliadka mužovi rýchlo zúčitu namerala 2,9 38-ročnému mužovi sa nahodil hrozí pokuta 1300 eur a za volanci nemusí sadnúť najbližších 5 rokov. Veronika Hudová